Vítajte pri pravidelnom podcaste My športujeme. Po 13. kole futbalovej Fortuna ligy sa situácia na čele tabuľky nezmenila. Naplno bodoval prvý Slovan, ktorý porazil Trenčín 3-2 a druhá Trnava triumfovala nad Cenicou 2-1. Darilo sa aj Ružomberku, ktorý porazil Sereď výsledkom 3-1. Zaváhala iba štvrtá Dunajská Streda, ktorá prehrala na ihrisku Liptovského Mikuláša 0-1. Hokejisti Slovana Bratislava potvrdili post tabuľkového lídra v nedeľnom dueli 13. kola Typos Extraligy. Zdolali doma HC Košice 3-2. V tejto sezóne tak vyhrali aj druhé derby s oceliarmi a aktuálnu sériu víťazstiev tak natiahli na 5 zápasov. Wilfried Zaha z anglického futbalového tímu Crystal Palace vyzval prevádzkovateľov Instagramu, aby začali riešiť problémy rasizmu. Útočník z pobrežia Slonoviny sa stal terčom nenávistných prejavov, keď v sobotu prispel gólom k výhre svojho tímu nad Manchesterom City 2-0. Zaha zverejnil nenávistné odkazy, ktoré dostal hlavne za to, že po faule na neho uvidel Emerick Laporte červenú kartu. Slovenský tenista Norbert Gombos prehral v nedeľnom finále kvalifikácie dvojhry na turnej ATP v Paríži s Američanom Marcosom Gironom 1-6 a 5-7. Slovenský reprezentant tak nenadviazal na minulotýžňové víťazstvo v kvalifikácii turnaja vo Viedni. Disciplinárna komisia Slovenského futbalového zväzu potrestala Spartak Trnava pokutou v hodnote 35 000 eur. Slovan zaplatí 20 000, ďalšie tresty sa týkajú zákazu vstupu divákov. Spartak odohrá 3 najbližšie domáce zápasy bez nich. Vstup bude umožnený iba deťom do 15 rokov. Fanúšikovia Slovana nemôžu vycestovať na 4 najbližšie stretnutia na ihriskách súperov. Disciplinárna komisia Slovenského futbalového zväzu navyše udeluje fanúšikom oboch klubov zákaz do konca súťažného ročníka vycestovať na vzájomné duely. Získajte exkluzívny športový obsah z regiónov. Digitálnym predplatným pomáhate tvoriť aj My športujeme. Viac informácií na myregiony.sk.